Ja osobne si myslím, že Sevilla v priebehu sezóny bude jednoznačne zvyšovať svoju výkonnosť, pretože je to otázka odborného vedenia kauča, ktorý je podľa mňa na vysokej úrovni a je schopný pretaviť svoj rukopis do tohto nového tímu, pretože toto je skoro nový tím, dá sa povedať, ktorý buduje a toto sa mu stalo takisto minulý rok a som o tom presvedčený, že bude opäť ašpirovať v horných pozíciách v La Lige. A čo sa týka barceloneckého manšaftu, ja si myslím, že tento tím je iný ako tím pod Guardiolom, pretože čo je zásadný rozdiel, čo mne osobne ako je sympatické, že je tu ďaleko výraznejšia vertikalizácia ofenzívy. To znamená, ďaleko viac sa využívajú hĺbkové a prienikové prihrávky. Je tu, by som povedal, minimalizované ten tiki-taking, to znamená tá dlhé výmeny šírkové, to samoučelné držanie lopty len kvôli kontrole zápasu. A na mňa pôsobí táto Barcelona, by som povedal, tak viac konzumnejšie, pretože a keď dokázala táto Barcelona s týmto poňatím hry, ktorý Luis Enrique im vštepil, dosiahnuť treble a má našlapnuté na druhú časť treble, to znamená, aby tých 6 pohárov získala za rok, tak čo viac treba? Mne osobne, samozrejme, keď hovoríme o týchto mužstvách, ako je Barcelona, musíme mať na zreteli jednu strašne dôležitú vec. Toto je top level futbalu. Lepší futbal sa nehrá. Barcelona patrí medzi mužstvá, ktoré hrajú najkvalitnejší futbal na svete. Nikde sa kvalitnejší futbal. Ona patrí do tej skupiny mužstiev. A je otázkou osobného vkusu každého, či bude preferovať. Príklad Real Madrid, Bayern Mníchov, Barcelonu alebo Chelsea. Hej. Takže toto je otázka o individuálneho vkusu fanúšika a odbornej verejnosti. Takže niekomu je blízka Barcelona, niekomu je menej blízka, ale fakt si myslím, že pri akomkoľvek zápase sledujeme vrcholný výkon vo futbalovom dianí. Tak minimálne Real Madrid bude mať do toho určite čo povedať.